Milí čitatelia a milé čitateľky, minulé roky boli u mňa prevratné, nabité energiou a plné úloh. Preto trvalo istý čas, než sa mi podarilo dokončiť túto knihu. Pred napísaním knihy som vždy najskôr vyzvaná, aby som všetko to, o čom bude pojednávať, prežila na vlastnej koži. Aby sa vo mne usadilo a upevnilo poznanie, ba predovšetkým, aby som ho prakticky používala v realite. Hlboké poznanie, upevnené v praxi, mi umožnilo vidieť skutočnosti inými očami a uvedomiť si, ako úzko všetko navzájom súvisí. Nič sa nedeje bezdôvodne a bez zmyslu. Za všetkým sa častokrát skrýva hlboké posolstvo alebo nejaká úloha pre ďalší rozvoj našej duše a nášho vedomia. V procese skúmania podstaty nášho života a jeho fungovania sa nám stále viac otvára a rozširuje horizont, čo nám umožňuje vidieť stále veľkolepejšie pravdy a poznanie. Mnohokrát som si nemala ani kedy vydýchnuť a z nepozornosti som sa tak dostala takmer na hranice svojich telesných možností. Bola som blízko kolapsu. Keď prehlušíme reč a signály našej duše, nájde si naše pravé bytie inú možnosť, ako nás upozorniť, a nezriedka si vyberá práve kolaps či chorobu. Je isté, že všetko to, čo potláčame, si v zosilenej podobe nájde inú cestu manifestácie v našom živote. Je nevyhnutné si toho všimnúť a prijať to, inak sa duša rozhodne pre alternatívne spôsoby, ako problémy vyjasní. Nie každý si dokáže vyložiť signály a telesné disharmónie, a teda mnohí vo svojom vnútri aj naďalej potláčajú volanie duše. V uplynulých rokoch som sa toho veľa naučila. Nič nie je tak, ako bývalo. Situácie, ktoré túžia po uzdravení, si s neuveriteľným tempom nachádzajú prístup do nášho života. Nie je tomu tak iba u mňa. Táto rýchlosť prejavov sa ukazuje u nás všetkých. Niektorí to cítia a iní to vnímajú ako stav, ktorý nemôžu ovplyvniť. Nechcú alebo sa nemôžu otvoriť volaniu svojej duše, porozumieť mu, a tak prepnú na vytesňovanie, čo vedie k nárastu telesných závislostí a rôznych foriem nesprávnych mentálnych nastavení. Opätovne umlčiavajú svoju dušu. Potreby ich pravého bytia utíchnú. Všímajte si, prosím, reči svojho tela a svojej duše. Vyhnete sa tým kolapsu a preťaženia organizmu. To je moja praktická rada. Mnohí ľudia už výrazne prekročili medze zaťaženia svojho fyzického tela a v súvislosti so zmenenými frekvenciami a výrazným nárastom frekvencie našej planéty, ako aj zvýšenými frekvenciami prichádzajúcimi zo Slnka a z vesmíru, začína naše telo a náš duch reagovať na záťaže celkom inak ako v minulosti. Toft a Ra mi ukázali veľa z toho, čo sa momentálne deje na našej planéte. Znovu sa mi úplne iným spôsobom otvoril pohľad na náš svet. Získala som iné poznanie súvislostí. Opätovne som celkom jasne pri dokončovaní knihy cítila rušivé vplyvy. Presnejšie povedané, boli tu snahy vydanie knihy zabrániť. Áno, existujú bytosti, ktoré hrajú s ľudstvom veľkú hru a skutočne sofistikovane ovplyvňujú takmer všetky oblasti ľudského bytia. Medzi tým sa im podarilo rozšíriť svoje pôsobenie aj do duchovných oblastí, čím sa snažia zviesť cesty jedincov s otvoreným srdcom. Tieto síly chcú ponechať ľudstvo naďalej v okovách a v otroctve. Každého, kto sa chce oslobodiť z týchto pút, by som dôrazne varovala, aby sa v žiadnom prípade nevydal cestami plnými úskokov, pascí a omylov, ktoré vedú k opätovnému uviaznutiu v hustej hmote a deštruktivite.
Odjak živa ma iní vnímali ako veľkú podivínku, pretože som voči všetkému živému veľmi pozorná a k veškerému stvoreniu som pristupovala s láskou. Už ako dieťa som zbierala z cesty pavúkov, chrobákov, slimáky, húsenice a zachraňovala ich pred nebezpečenstvom. Pomáhala som vyčerpaným čmeliakom, včelám a motýlom. Spolucítila som s veľkými aj malými tvormi a opatrne som zaobchádzala so všetkými. Nerozlišovala som, aký je to živočích. Ako malé dieťa som vlastným telom chránila zvieratá pred nebezpečenstvom. Neraz som v hustej premávke vybehla na ulicu, aby som zachránila a potom vyliečila nejaké zranené zvieratko. Táto vlastnosť je mojou neoddeliteľnou súčasťou, súčasťou mojej duše. Tak som vyrástla a kvôli tomu som bola často terčom výsmechu iných detí a aj dospelých. V istom období bola táto situácia pre mňa priam neznesiteľná. Cítila som sa na tomto svete veľmi osamelá a opustená, hlavne preto, že sa mi v tomto smere od rodičov nedostalo žiadnej podpory. Keby som vtedy necítila spojenie s mojimi jemnohmotnými pomocníkmi a nevedela, že iné svety ma chránia a vedú, asi by som tu už nebola. Od malička som sa rozprávala s mojimi jemnohmotnými sprievodcami, vnímala som iné sféry a teda som sa nikdy necítila úplne osamelá. Avšak dosť. Nechcem toľko hovoriť o mojom živote. Chcem len povedať, že všetko je veľmi jednoduché, keď človek žije láskou k celému živému stvoreniu. Niekedy si prajem mať viac stability a sily voči útokom niektorých ľudí. Musela som bohužiaľ získať skúsenosť, že nie každý človek, ktorý chce so mnou nadviazať komunikáciu, má dobrý zámer. Ukázalo sa to aj pri mojich seminároch alebo v e-mailoch, ktoré dostávam. A viedlo ma to k tomu, že som sa chcela úplne stiahnuť z verejnosti. V takýchto situáciách nie je nič horšie, ako keď ste jasnovidní a citliví. To je dôvod, prečo žijem v ústraní, v úzkom rodinnom kruhu a iba s niekoľkými dôvernými priateľmi. Hneď totižto okamžite cítim energiu človeka, s ktorým sa stretnem, a cítim aj jeho úmysly. A preto je pre mňa blahodárne žiť v ústraní, kde žijem s mnohými zvieratami a s niekoľko milovanými ľuďmi. Žijem naplneným životom. Starám sa o viac než 10 000 vtákov a zvierat. Zaisťujem im každý deň potravu do krmítok, lebo vplyvom človeka všetko stratili. Keby som ich nepodporovala, nemali by žiadnu výhliadku na prežitie. A mňa posilňuje, že im pomáham. Moje srdce sa plní láskou a radosťou, keď vidím, že ma poznajú a čakajú na mňa. Toft ma vedie a podporuje. Častokrát cítim, na ktorom mieste je práve nedostatok potravy. Tak môžem pomôcť konkrétnym zvieratám a zachrániť ich. Je to vrúcne spojenie srdcí a slovami sa to nedá popísať. Nezištná láskyplná pomoc a starostlivosť o zvieratá je finančne veľmi náročná. Dôverujem však najvyšším sférám a bohyni hmoty, že ma vždy podporí, aby som mohla vyvážiť nerovnováhu spôsobenú ľuďmi. Darujem zvieratám život a táto činnosť ma naplňa nekonečnou vďačnosťou a láskou. Stala sa neoddeliteľnou súčasťou môjho srdca a života. Všetky tieto zvieratá, všetky vtáky a veškerý hmyz majú celkom jedinečné vibrácie, sú prejavom bohyne hmoty a pokiaľ im človek ubližuje alebo iba z ignorácie odvracia zrak, ba je on sám dokonca pôvodcom ich trápenia, spôsobuje tým v ich telách extrémne rušivé vibrácie. Vďaka toftovým inštrukciám som sa veľa naučila a poznala mnoho súvislostí.
pochopila som zmysel existencie človeka na Zemi. Je mi celkom jasný cieľ tejto cesty, pričom vyvodzujem iba logické závery vyplývajúce z udalostí, ktoré sa tu odohrávali či odohrávajú zo zrkadlení a rezonančných polí, ktorými sú ľudia vystavení. Často cítim tohtovú prítomnosť a viem, že to, čo robím, nevyplýva iba z mojej lásky voči zvieratám, ale že sa tak vo mne prejavuje v rámci prežívaného poznania niečo veľmi dôležité. V uplynulých mesiacoch som prežívala najintenzívnejšie obdobie prebúdzania mojej duše. Časti skladačky sa spojili do veľkého celku a teraz po všetkých týchto skúsenostiach celkom jasne chápem, čo v skutočnosti znamená projekt ľudstvo. Z môjho najhlbšieho srdca ďakujem Toftovi a Ra za toto objasnenie a vedenie. Toft mi poskytuje praktickú pomoc a Ra s úžasnou nežnosťou naplňa moje srdce neuveriteľnou energiou. Nenachádzam slová, ktoré by dokázali popísať, aká som vďačná za ich prítomnosť v mojom živote a za to, že som smela ich duchovnými očami toľko poznať. Moje dni sú naplnené. Mnoho hodín trávim písaním poznámok a starostlivosťou o zvieratá. No a okrem toho žijem aj celkom obyčajný život matky so všetkým, čo k tomu patrí. A teda sotva mi zbýva čas odpovedať na mnoho e-mailov s rozmanitými otázkami k najrôznejším oblastiam života. Prečítanie e-mailu a odpoveď na ňo zaberie minimálne pol hodiny. A každodenne ich prichádza značné množstvo. Pritom nikomu nemôžem odobrať jeho cestu a jeho životné rozhodnutie, ba ani to nesmiem. Preto musím korešpondenciu obmedziť. Inak by som nezvládla vlastnú prácu. A tak vás prosím o pochopenie, že na obsiahle otázky života, v jednom e-maili ich bolo 179, naozaj nemôžem odpovedať. Cesty života sú rovnako rôznorodé ako možnosti, ako ich zvládnuť. Mali by sme sa vcítiť do svojho srdca a počúvať, čo nám hovorí intuícia, predsa každý z nás sám pozná odpovede na svoje životné otázky. Rozhodovať za nás nemôže nikto zvonku. Naše rozhodnutia musia byť v súlade s našou vnútornou pripravenosťou. Pokiaľ zlyháme na svojej ceste preto, že nám niekto zadal nejaký smer, v žiadnom prípade nám to nepomôže a nemá to pre nás zmysel. Vcíťte sa do svojho srdca a dôverujte vlastným schopnostiam. Zvážte, že všetko negatívne, čo pocítite, sa odrazí vo vonkajšom svete. Nikto za nás nemôže lepšie riadiť naše manifestácie, než my sami. Obdržali sme k tomu najväčší možný energetický potenciál, rovnako najjednoduchšie a najpôsobivejšie nástroje. Synchronizujte realizáciu vašich výtvorov vždy so svojou vnútornou zrelosťou a vibráciou. Pretože keď ste plní pochybností, strachu a starostí, prejaví sa to priamo vo vašich manifestáciách. A ako náhle vám potom niekto poradí, aby ste šli nejakou konkrétnou cestou a vy ste zároveň plní strachu, nechajte v sebe rozhodnutie dozrieť. Až budete mať dobrý pocit, vykročte na cestu v plnej zodpovednosti, s rozhodnosťou, radosťou a láskou. Ani ja, ani Toft nemôžeme rozhodovať o vašej ceste alebo vám odobrať dôležité poznanie, ktoré máte prejsť. Všetci sme tvorcovia svojho vlastného života a všetkých našich zrkadlení. Prajem vám to najúžasnejšie poznanie a nádherné zrkadlenie. Prajem vám všetkým slobodu duše, aby sme spoločne, odvážne a odhodlane transformovali našimi aktivovanými srdečnými frekvenciami všetko nízke. Teraz sú nám všetkým k dispozícii neobmedzené možnosti a nesmierne energie.
Mali by sme ich múdro použiť v prospech blaha všetkého živého a nezneužívať ich spohnútok ega. Tieto energie pôsobia samočinne a majú spojitosť so zákonitosťami najvyššieho. Keď ľudia poznajú, že kľúčom k transformácii je jedine ozdravená cesta srdca v prepojení jemnohmotného a hrubohmotného, položí táto iskra v každom prebudenom človeku základ novej ľudskej éry a vyslobodí tiene nízkeho z ich úloh. V tomto zmysle vysielam svoje svetlo do sveta a prajem vám všetkým veškerú lásku vesmíru a tie najkrajšie liečivé frekvencie najvyššieho zdroja. So súnáležitosťou v srdci, vaša Kerstin Simonet.